Juraj Štern, profesor ekonómie. Jeho rodina niekoľkokrát unikla transportom smrti počas vojny ako židovskí občania. Ani za komunizmu nemohol študovať, bol prenasledovaný pre svoje pokrokové názory. Je rektorom Paneurópskej univerzity v Bratislave. Raz som s ním robil dokument, kde bola pasáž o tom, prečo treba mať rešpekt pred starobou. A čo to hovorí jemu? Profesor Štern hovorí. V tejto vete sa dá rozumieť, ale tiež len v určitom období života. Vo svojom mladom veku som mnohokrát rodičov nerozumel, hoci som musel chápať to, že prešli zložitou cestou. Išlo o prežitie a zvládli to. Neskoršie, keď som bol puberťák, tak som mal dosť časté konflikty, čo bolo prirodzené. A vtedy moja matka povedala jednu vetu, ktorú si pamätám dodnes. My sme ťa naučili rozprávať a ty si nás naučil mlčať. Vtedy som tomu nerozumel, ale teraz, keď mám vlastné deti, tak tomu veľmi dobre rozumiem.